No, tak vás tu vítam dnes, milí moji zlatí. Opäť dnes sa idú robiť cestoviny s tekvicovou omáčkou, z také štiplavé a so šalviou. No, tak ideme na to. Zoberieme si jednu krásnu, nádhernú, jednu Hokkaido, takú polkilovú. Ja to rozrežem. Hovoria, že sa to nemá, viete, nemá sa to krájať či šúpať, ale ja to vždy trochu ošúpem. Ideme robiť omáčku najprv, tak. Bereme si lyžicu. Ono tam moc toho neostane, veď vidíte, že je tam veľa tých jadierok. Tak, ja to trošku ošúpem, aspoň z tých, aspoň tak pre dobrý pocit. No, tak. Zoberme si jednu cibulku. Tak samozrejme, že potrebujeme dať trošku oleja sem. Tak. Nakrájame rýchlo cibulku. Ono sa to bude, ako som povedala, mixovať, takže nemusíte sa s tým tak paprať. Tak, dáme tam trochu soli, trochu korenia. Zalejeme vývarom trošku a necháme uvariť. Várkaj sa, várkaj. No a ideme robiť ďalšiu vec. Tak. Voda sa nám varí. Dám tam 1,5 lyžičky soli a zhruba 400 g, môžu byť motýliky, môžu byť hociaké krátke cestoviny. Tak, var sa. No, a teraz ideme na ďalšie kolo. A síce maslo. Teraz ideme robiť takú omáčku, do ktorej obalíme tie cestoviny a potom to zalejeme tou tekvicovou omáčkou a bude to senzačné. Nakrájame cesnak na drobno. Jednu feferonku, ale dám menej, táto je štiplavá jak fras. Dám polovičku. A šalviu, takých 5-6 lístkov nechám opražiť a potom ich vyberiem a to budú na ozdobu. To sú také chrumkavé. Ale ono, táto je dosť silná. Táto je taká dosť taká ostrá, takže nebudem toho tak veľa dávať. Nakrájete a šalviové lístky. Tak, máme to. Už teraz to vonia neskutočne. Dám to tam celé. Pozor na to, aby ste to nespálili, to je potvorka. A ideme do toho dať tie cestovinky. No, kľud. To sú tie uška. Tu vodu si ešte nechajte. Keď bude hustá tá omáčka, tak to treba trošku to vodou zriediť z cestovín. Necháme to tak fajn prejsť, aby každá tá cestovinka bola omaslovaná, ocesnakovaná, ofeferonkovaná a ošalviovaná. Tak. A už to len zalejeme omáčkou, ktorú zmixujeme a hotovka. Tekvička je hotová, ideme mixovať. Dáme tam kyslú smotanu. A keby bolo nevyhnutné, tak tam môžete doliať trošku vody z cestoví. Predsa len dám trochu. Tak. Ochutnáme, ak to chutí. Dáme tam trochu korenia. Soli je tam dosť. Ešte také. Perfektné. Dobre. Takže máme to. Tak, omáčka je hotová, krásna, žltá, zlatožltá, tak ju pekne dáme na cestoviny. No, to je fantázia, pozrite sa na to. Ak vám ostane vôbec žiadny problém, buď dajte to do pohára, buď do chladničky na druhý deň, alebo aj tak pár dní vydrží, do mrazničky, alebo to jednoducho zavaríte. Ale nám neostane.
Tak, pozrite sa na tú krásu. Ozdobíme šalabilovými listkami. Dobrú chuť.